Pani riaditeľka, skončili prázdniny. Aké som bol žiak, žiaci sme vždy smútili, že po prázdninách. A ako to u učiteľov? Tešia sa do školy alebo smútia za prázdninami? Tak tiež smútia za prázdninami, lebo včera som stretla žiakov a hovorím, či sa tešia do školy. A oni, že nie, ale pýtali sa, že či aj ja, a ja som ich zaskočila odpovedou, že ani ja nie. Že ani ja sa neteším, ale tak samozrejme aj sa teším, že znovu sa stretnem s kolegami, že uvidím žiakov a že teda budem zasa trošku po oddychnutí v takom pracovnom tempe. Raz po duchovnej obnove sme sa s deviatakmi po ulici a mali veľa otázok a pýtali sa ma, či rád chodím do školy. A teda, či som chodil do školy. A ja hovorím, že veľmi rád, že ale najradšej som mal iba prvý mesiac, september, raz to len prvé dva týždne. U vás je to ako celý rok rada v škole, či sú aj chvíle ťažké, ľahké? No keď som bola žiačka, tak tiež to bolo podobné, pán farár, ako u vás, že teda tiež som sa tešila tak na prvé dva týždne a potom už na spolužiakov. A teraz je to trošku iné, keď je to akože práca moja, tak ma to baví, takže niekedy sa aj teším. Zo školou súvisia otázky, odpovede. Položím vám zo pár otázok, si ochotná odpovedať? Samozrejme. Pochádzam z Tepličky nad Váhom. No, ja som sa pre povolanie učiteľa nerozhodla, mňa si to povolanie našlo. Tak veľa učiteľov mi ostalo v pamäti, ale tak asi najviac spomínam na tých stredoškolských, na pani profesorku Jančovičovú a pana profesora Babala. Áno, spomínam si rada určite na žiakov, či dobrých, či zlých. Určite sú momenty, na ktoré nezabúdam, a väčšinou sú to teda momenty, ktoré súvisia s mojim rodinným životom. No, slovenské školstvo, to je taká téma vďačná. Myslím si, že chýba tu niekto, kto by zobral za tie reformy v školstve zodpovednosť. No, myslím, že poznám žiakov, musím poznať žiakov aj pri písomkách, aj pri ústnej odpovedi. Výtvarná. No, na Slovensku mám obľúbené miesto asi fakt tú Žilinu. To nie je len tak, že by som to povedala, akože tu bývam. A v zahraničí pre mňa tak najviac utkali pamäti dve mesta, a to Dubrovník a Jeruzalem. A Teplička nad Váhom, tak to je to najobľúbenejšie miesto pre mňa na svete. Dedina. No tu musím povedať, že Praha. Tuto je to ťažké, lebo aj jedno, aj druhé sa mi páči, takže tuto naozaj si neviem vybrať. Svätá zem, tu si viem. Asi teraz, to som ale tak trošku ovplyvnená, že mne sa na správanie človeka páči, keď vie pochváliť druhého. No keď nevie pochváliť druhého, len seba. Skutok, jednoznačne. No tu ja som ten uvažujúci skôr. Obľúbené miesto? No doma, v chalupe mojej. Raz je to noc, raz je to deň. Tak je to nejako, no. To tiež nie je pre mňa jednoznačné. Najlepší relax.
No, ono sa povie, naozaj také leňošenie doma, že si buď čítam, alebo štrikujem niečo, alebo chodím tak po záhrade, to mám asi tak najradšej. No, bežky. To tiež si viem, aj keď aj korčule mám rada. Tu jednoznačne vaňa. Ja mám vlastne na každom ročnom období niečo rada, lebo vždy sa tam dá niečo, čo v tom inom ročnom období robiť nemusím. Nemôžem teda skôr. Takže asi každé jedno mám rada. Ale nemám rada, naozaj sa priznám, tie horúčavy. To nemám. A tak, ak si mám tak akože vybrať, tak naozaj radšej to leto. No. Tam je toho viacej. Už teraz hlavne preto, že sa pozerám, že mám vnúčky, tak s nimi je lepšie v lete. Voda. Kniha. Ja by som povedala, že ja som taká realistická romantička. Komédiu by som si vybrala. Seriály sú dobré, ale myslím, že mám skôr obľúbené filmy ako seriály. Obľúbený film? Doktor Živágo. Obľúbená kniha? To je pre mňa naozaj si náročné vybrať. Že čo, ja by som potom povedala niečo, čo som v blízkosti čítala, ale nemám nejakú takú vyslovenie, že obľúbenú knihu. Obľúbenú spisovateľku mám, a to je Isabella Allende. Obľúbený herec. No ich je viac. To tiež by som asi... Ale to akože pre mňa to je taký Paul Newman, Robert Redford. Takže to už naozaj len v spomienkach. No, tak tu ani jeden. To neboli moji herci, toto. Halušky. Syr. Ale zase aj ten rezeň je dobrý, hlavne keď tam ten syr je na tom nejaký. Pizza. Slepačí vývar. No, u nás sa tie gulášovky robia, ale častejšie tú grilovačku, tak asi by som si vybrala grilovačku. Tu jednoznačne káva, aj keď pijem samozrejme aj čaj. Obľúbená hudba. Ja som teraz na vážnu hudbu a na takú operné spevy, takže to radšej počúvam. No, toto tiež je ťažké, ale tak vyberiem si tú operu. Ale aj muzikály dobre mám rada. Pozriem sa, aj teraz som na jednom bola. Pop. Sukňa. Ja rada nosím sukne. No, to je taký pekný výber, ale niekedy je dobrá aj tá, ale myslím, že skôr sa prikloním k tej čiernej, lebo vždy uvažujem ako žiaci a to, že aby som sa nezamazala. No, pes asi, tu asi pes. Rebríček, hodnot. Ako nikdy som neuvažovala o nejakom rebríčku hodnot, no bude niečo pre mňa dobré alebo zlé, to nemám.
najkrajšie slovo. Mám tu takú... No. A niekedy áno. Hej. Že mohlo by byť. To tiež to také nie. Niekedy človek potrebuje ticho, ale určite som radšej v spoločenstve ľudí, takže radšej ten rozhovor. Životná výhra, taká chápajúca rodina. A ja ďakujem.